Práve sme dokončili tento nádherný červený Kodiaq RS. Vozidlo už nie je úplne nové a medzičasom sa na laku podpísal aj hmyz. Lak sme museli viac krokov vyleštiť. Po dokonalej príprave sme aplikovali na lak úžasnú keramickú ochranu laku Krytex. Dnešné laky sú žiaľbohu také, že mušky dokážu za pár dní spôsobiť nenávratné škody. Preto nezanedbávajte ochranu vášho nového auta. Takto ochránený lak sa bude ľahšie umývať a ľahšie sa bude odstraňovať aj spomínaný hmyz. Táto keramická ochrana vydrží minimálne 15 000 km. Okrem ochrany keramika Krytex dodá laku aj dokonalý sľad a hydrofónnu vlastnosť.